Čaute, prišiel deň D, sme na ceste na vodnú nádrž Kráľová. Podmienky vyzerajú veľmi zle, lebo zistili sme, že spustili vodu kvôli rekonštrukcii toho mostu, ktorý tam je. Takže není to bohvie čo. Dosť ľudí aj nás odhováralo, aj aby sme proste išli na inú vodu alebo tak, ale proste boli sme tak nastavení, boli sme pobalení, dovolenky nahlásené a tak ďalej a nebudeme meniť niečo proste, na čo sme boli nastavení, takže určite sa s tým chceme popasovať. Nebude to vôbec ľahké, kopec bordelu tam pláve, takže bude to divočina riadna, ale o to nám ide proste. Ťažká voda, ťažké podmienky a keď bude ryba, tak to bude proste, hociaká ryba bude úspech proste v týchto podmienkach. Takže určite vás budeme informovať. Zatiaľ seruste. Sme na mieste, dámy a páni. Vodička dole, asi 3 metre. Člny máme už na vode. Ideme nájsť miesta. Veľmi vyzerajú atraktívne. Prístup ako oči. PV a penu. Chytilo. Takže momentálne sa chystám na prvú vyvážku. Ideme to tam troška rozkrmiť. Je tu veľký problém s vodou, lebo vlastne nejakých 100 metrov od brehu máme cca 80 cm vody. Takže bude veľmi obťažné chodiť s motorom. Budem musieť dávať veľký pozor na vrtulu, aby som mu nerozšľahal niekde.
Miesta sme si našli celkom schopné, by som povedal. Túto konkrétnu udicu idem dať k jednému stromu, čo sa mi celkom páčilo a javilo celkom dobre to miesto, aj celkom som tam videl ryby okolo koryta, potom ak to vychádzalo k tomu stromu. Druhú udicu mám vlastne za korytom na takej plošinke, by som povedal. Takže ideme to tam rozkrmiť. Na začiatok nebudem dávať nejak extrémne veľa krmenia. Uvidíme, ako bude ryba reagovať a podľa toho sa vlastne zariadíme. Počasie zatiaľ vyzerá veľmi dobre, až aj horúco by som povedal, ale vetrík troška pofúkuje, možno, že kebyže zafúkol ešte väčší, tak by to pomohlo, ale to uvidíme, ako bude ryba reagovať na toto počasie, či to bude vlastne lepšie, keď bude fúkať, alebo proste uvidíme, či vôbec tá voda pôjde hore, alebo čo sa s ňou bude diať, takže všetko záleží aj od týchto faktorov. Kilečko na začiatok. Vidíme, ako bude ryba reagovať. A môžeme ísť na to. Takže čaute. Po veľmi náročnom dni sa nachádzame na vodnej nádrži Kráľová. Došli sme
ráno, ale kým sme našli miesta, kým sme postavili tábor a všetky tieto veci, tak bolo asi 4:30, boli sme dlho na vode. Keďže vidíte, aký je stav vody za mnou, tak nečudo, lebo hľadali sme nejaké schopnejšie miesta. Miesta sú, akože dali sme jedno do koryta, našli sme nejaké stromy, ktoré boli zaujímavé, tak tam sme to dali, ale je to tu teraz katastrofa, vlastne 80 metrov od brehu je nejaká metrová voda, čiže aj s tým motorom je veľmi obťažné chodiť. A ideme sa snažiť, ideme volačo, a nám sa nám volačo podarí niečo krajšie a myslím si, že každá ryba bude proste úspech teraz v tomto stave, ktorý sa nachádza. Keďže rekonštruujú most, tak toto bude asi taká dlhodobejšia záležitosť. Takže ideme makať a určite sa ozveme, keď bude niečo. Zatiaľ čaves. Druhý deň počasíčko, jak vidno, ráno fúkal brutálny vietor. Ale sa to odzrkadlilo na rybách. Nikto nikde, len my. A je tu strašná horúčava, akože na to, že boli tie dažde a povodňa tak to je akože teraz extrémne teplo. Takže prišiel prvý záber, taký záber, nezáber, ani som si nebol istý vlastne, že čo, lebo keďže bol aj bordel na vode, aj pri brehu, tak som si nebol istý, ale samozrejme som to išiel pre istotu previesť a bola tam ryba. Ale začalo asi také rodeo kotvičkovanie, lebo motal som sa po tej vode, tá ryba išla zľava doprava, krížom krážom, cez korene, cez stromy. Okolo 3/4 hodiny som sa s tým asi bavkal a nakoniec, chvála Bohu, sa mi ju podarilo vyštrikovať. Doma som si vlastne vyrobil takú dosť masívnu kotvičku, ktorá nás ale vo veľa situáciách zachránila. Či už pri ťahaní bordelu a podobných vecí a vždy sa nám podarilo nejakým spôsobom vyštrikovať tú rybu, takže akože naozaj vec na nezaplatenie. Kokos, po hodine kotvičkovania
Takže dobré ránko, prvá rybička z Kráľovej. Pekný kapríček, dlhý. Tešíme sa, lebo pri tomto stave vody je to celkom zázrak. A hneď takýto dlhánisko. Takže ideme ďalej a šampanské čaká 15+. Je to tam. Takže ľudia moji, po 10 štartovacej prišlo strašné tela vo vlnách, divočina, zdolávačka. Je to môj osobák zo zväzovej vody 21-20. Strašné tela. Strašný mušložrút. Je tam za tie všetky, že voda je dole a tieto veci. Je to brutalita. Yes! No, prišiel bangera. Aha. Strašné tela. Díky ti. Takže ani sme nedúfali. Aha. Je tam kurva prvá noc. A je tam. Je tam! Takže čaute, kamaráti. Takže druhý deň na vodnej nádrži Kráľová. Ráno sme to ani netočili, boli sme strašne unavení, lebo však viete, ako to tu chodí, keďže sa kradne a podobné veci, tak v noci sme dávali extrémny pozor. Stále asi každých 20 minút hore kontrolovať člny, kontrolovať proste údice a tak ďalej, proste vybavenie. Takže to bolo také spanie, nespanie. A ráno okolo 8 ma zobudil prvý záber. Kaprík z váhou 10 cez 10 kg, čiže to nás strašne potešilo, lebo v týchto podmienkach, keďže je 3 metre dole hladina, tu vidíte aj za mnou, tak je to úspech, ak svinia, si myslím, a nečakali sme, že proste asi 20 minút na to mi zabila neskutočná mamba 21-20 a to bola neskutočná radosť. Proste vytúžená ryba z tejto vody a prišla a veľmi sa z toho tešíme, lebo fakt sme čakali, že keď chytíme jednu rybu, tak bude to úspech, ale nakoniec to proste buchlo, ráno došiel vietor a čakal som, že proste príde tam ten záber.
akože strašne zlé podmienky, lebo všetok ten bordel, tie trávy, všetko, čo tu existuje, tak začal fúkať vietor a začal nám to tlačiť na šnúry, čiže to bolo také proste cez tie všetky bordele sa dostať k tej rybe, ale chvála Bohu ryba vyšla z koryta vlastne na tú pličinu na nejakých 1,5 metra a tam som zdolával, takže nebolo to také obťažné. Samozrejme som si ju nadchádzal asi 4 razy, lebo fúkal brutálny vietor. Ale nakoniec sa mu podarilo dostať a bol to neskutočný šupináč. Ja si myslím, že keď je dobre napapkaný a je tá správna jeseň, tak táto ryba má 25 kg, takže sa teším a zatiaľ je to výprava snov. Na to, že sme tu prvýkrát, tak je to úžasné niečo. Takže budeme vás informovať samozrejme ďalej. Ahoj. Takže dobré ránečko, druhá noc je za nami. Včera bol strašne náročný deň, lebo púšťa sa voda hore dole, asi meter hore, meter dole a trepe to sem všetok bordel sveta. Proste ešte raz sme na 100 metroch taký strom nakladali, že proste sme museli zagúrtne oťahať, to bola brutalita. Všetko je v šnúrach, do toho začne fúkať vietor a je to extrém, akože fakt. Je to taká skúška ohňom pre nás, ale teším sa za to, sú to skúsenosti a proste aj to treba zažiť. Treba zažiť tú biedu, treba zažiť to že sa proste všetko je proti človeku, tieto veci, ale chvála Bohu, veľmi som vďačný za tú rybu, ktorá prišla, lebo to bolo niečo úžasné, akože fakt som tu prvýkrát a chytiť takúto rybu, každý vie, že sa tu dá vyhoreť strašne veľa razy a kým človek dosiahne tú rybu, takže ja som veľmi vďačný a bojujeme ďalej. Ideme ďalej, nás neodradí ani takýto stav, takže ideme natiahnuť prsačky a ideme makať. Takže ozvem sa, keby niečo. Pozrite, koľko bordelu. Voda meter hore, meter dole. Tu. Nádhera. Že to idem podať. Pozrite, čo nám tu doplávalo. Úžasný bordel. Úžasný bordel. Tu je pekli tak, dobre? Katastrofa. Toto tu za noc donieslo. Stúpa voda, klesá voda. Tak toto potom vyzerá, takže viete si predstaviť, koľko roboty to obnáša.
Idem to vybrať najprv, prichystám si to a potom to prevezem. Nádherný bordel. Tak pre zaujímavosť, že kde mám šnúru. Takže v tomto sa to chytá. A zdravíčko. To skurvené trávy. Idú úžasne dole zo šnúry. No nič. Keď už budem za palicou, povedz mi prosím ťa. No takto si prtkáme, lebo tu je kurva metrová voda. Je to úžasné. Pol metra. Padáme, konečne. Napneme forsáž. Gule ani zle nevyzerajú. Sú tam od včera. Ale tak dáme druhé už keď sme na vode.
To vyzerá na bezvetrie, čo tiež možno není bohvie čo, ale včera keď fúkal vietor, tak nám to tu naplavilo aj nemožné, takže neviem čo je lepšie. Prejdem sonarom. Lúbka sa pekne zdvihla. Toto ide na ten kopec. Dáme za bojku. No. A môžeme ísť. Mám na nejakých, ja neviem, 211 metrov cca podľa GPS-ky. Tady som mal tú 20 krásnu. A tam bola čo horí, človeče. No a už pozrite, ideme na... A už tu idem na meter aj pol vody, dobre? Aby som nerozšľahal vrtulu. Tak musím ísť takto. Toto je náš údel. Chodiť pre stromy. Chodiť pre stromy, aby sa nám nedostali do šnúra. A zase na 100 metrov je nejaký strom v tej pličine. Takže môžem ísť pre neho. Dúfam, že nám zapíšu brigádu na Kráľovej. Za toto trápenie.
to musíme počistiť. Všetko. To môže mať zajebané na šnúre. S prepáčením za výraz. Jazda, jazda, jazdička. Ideme na to. A ten ide. Ten ide. Ty kokot. Tak to bude. To vyzerá na slušnú rybu. Ideme na to. Ty kokot. Čo si ta ten ide? Posledné ráno, jazda o klasickom čase. A ryba vyzerá slušne. Dnem si sonár. Hop.
Čo pretážky. Rád to slúbne. Voda slúbila. Stále od včera. A si to pomohol. Je tam. Je tam. Je to súboje, to je nádhera. Ten kope, možno, že bude aj menší, ale je to nádhera, ty kokos, to je. Fighter. Tlačí pekne. Tento adrenalín, to je niečo úžasné, to je proste. Neskutočný súboj. Silná ryba. Triasol tou hlavou, ale to veľmi ťažko odhadnúť. Silná ryba, neskutočne, ty kokos. Tá prvá ryba vyšla na pličinu, ale ešte, dá sa povedať, vychádzame z koryta práve na pličinu. Krásny kapor, nádherná ryba. Nádherná ryba.
Nádherná ryba. Poď. Yes! Je tam. Je tam. Posledné ránko. Prtkáme si po pličine. Tak, toto by som nepovedal naozaj, že proste posledné ráno to príde, posledné 2 hodiny sme chceli mať do 10. nahodené a proste o tomto čase to bere. Petnácečka bude. Neviem, nemám vo vode takto odhad, ale 15 podľa mňa má. Čo? Toto len volák. Zober, vybehnem z oného. Podrž, to nevadí, že to je zmotná, srad na to. Za kvačinčom. Podložku máme až hore, takže ťa... Pekný kaprík. Dones prosím ťa podložku, lebo musíme ho vyniesť hore. Donesem len ten sak a vynieseme ho k ňom. No, najlepšie. Takže čaute, posledné ránečko. Nehali sme udice nahodené do nejakej 10, lebo prichádzali zábery vtedy a oplatilo sa, lebo prišla konečne pekná jazda a prišiel ďalší delobuch. Takže je to výprava snov. Prišla táto kosatka ďalšia. Nádherná ryba. Strašný súboj, ale podarilo sa mi ho dostať, takže kráľová, díky.
Králova, ďakujeme. Ďakujeme ti. Čau. Takže čaute, posledné ránečko z Kráľovej. Nehali sme ešte prúty vlastne do 10. nahodené, lebo mal som takú nádej, že tie zábery fakt prichádzali okolo 8-9 ráno, tak sme si povedali, že to necháme, že môže to ešte vystreliť. A prišla krásna ryba, plynulá jazda a ryba s váhou 16,80, čo bola parádna ryba, takisto pekná zdolávačka a proste niečo úžasné, čo som tu aj zažil na tejto vode. Výpravu pokladám za veľmi úspešnú, lebo fakt akože v tomto stave vody, čo sa tu dialo, že 2 metre hore voda, 2 metre dole, ten bordel extrémny, ktorý tu plával, či už po príbrehu, či na voľnej vode, ktorý sa nám motal do šnúr, keďže sme mali fakt 100 metrov od brehu vodu okolo 80 cm, čo bolo dosť náročné aj jazdenie na člne, potom to padalo do koryta. Aj tá ryba pri zdolávaní vyšla na tú plytkú vodu a tam už viac menej to bol taký ľahší súboj. Tento posledný kapor to tlačil do koryta, to už bolo citeľné, potom vyšiel z koryta, ale to bol nádherný súboj. Takže bola to celkovo zaujímavá výprava. Ďakujem parťákovi Erikovi, ktorý chytil síce jednu rybku okolo 7, ale proste niekedy to tak je. Proste jeden to má súdené, druhý to nemá súdené. Beriem to ako tímovú prácu. Ďakujem mu za všetko, proste je na neho spoľah, poznáme sa roky, chodíme spolu roky. Tento rok to vyšlo, že sme spolu mohli ísť, čo ma veľmi teší, keďže robí v zahraničí a je to tak, ako to je na tomto Slovensku. Takže veľmi pekne mu ďakujem a ďakujem takisto Kráľovej. A budúci rok sme tu určite zase a budeme, ako povedať, dobíjať tieto poklady, ktoré sú tu a budeme sa snažiť vyťahnuť tie krásne ryby, ktoré tu ešte plávajú. Díky moc, Kráľová, a ahojte.